4.41 miestneho času a my sme sa s Robom dohodli, že sa stretneme 4.30 meška a to nech mi nikto nehovorí, že nám to dlho trvá. Mali sme sa tu stretnúť 4.30, budem ho teda čakať a náš trip môže začať. Tak tam ideme. Konečne sme sa stretli s Robom. Serus. Bránko. Vôbec sa nevidno, ale budeme myslieť, že si tu. A ideme tam. Takže akorát sa to natáčam, keď nič nevidno, ale prichádzame na Štrbské pleso. Kde si dáme Štrbské espresso. Tá espresso si dáme hore. Presne tak. Je nádherne, nádherne. Je nejaký minus 3. Tam vychádza slnko, tu je les. Sme dorazili na miesto a tuto pán kolega skúsený skalpelista, strašne mi zima, si ide navliekať pasy. Jednou z najdôležitejších vecí celých skalpov, bez ktorých by to nemalo zmysel. V pozadí máme nádherný kopec, ktorý sa volá... Predné solisko. Predné solisko. Ďakujem. Výhľad, ktorý ešte nevidíme, ale vychádza nám slnko. Ja samozrejme, ako šikovná žena, som žlutá. A tuto sú pasy. Neviem, z ktorej strany. Áno, teda. Z toho by to nemalo zmysel. Zostávka technického rázu. Odopal horúco. A dopal sa nám pas. Ale ja zatiaľ využívam chvíľu a... Východ slnka a my sa snažíme stihnúť. Máme za sebou asi 2 hodiny šľapania. Tá hodinu? Typická žena. Teraz vidíme toto. Kde sme? Netuším. Niekde uprostred. Vidíte, toto sme už vyšli. Toto nás ešte čaká. No, vraj ideme niekam za ten kopec, ešte za jeden kopec, potom nejaká chata, potom hore, a sme tam. Teda, takže sme niekde v polke, neviem čoho, a tam ešte ideme, ale toto je Robo. A čo je dôležité povedať je, že sa obúvame mačky, pretože na skalpoch tento akože uhol asi ne. A tady to pojeme naspäť. Akože naspäť. Akože tak ja teraz sedím, lebo čo budem, ne? Chceš povedať nejaké svoje pocity? Ne. Pretože nás čaká niečo brutálne. Tu sme vraj pri nejakom plese, ktoré je akože nevidno ho. Tady. Tu padla nejaká lavinka, jedna, druhá. Ideálne počasie. Na zakázanú túru. Prestávka s Okovou. Máme pred sebou ešte takýto výstup. Tamto je Robo. Nesie obidve lyže. Je to gentleman ešte aj na horách. Toto je kopec. Tamto je lietadlo. A tam sa chceme dostať. Táto úžasná chata má aj fotovoltaiku. Už sme skoro tam. Išli na chatu pod rysmi. Robo ide robiť prieskum. A ja, ako správna žena, šedzím. Čakám, čo bude. Niekde nad chatou.
tam to jedeme, konečne to už vidím, kam ideme, tak sa celkom teším. A tam na samom vrcholku toho všetkého sú dve poľské hory. Takže budeme na dvoch miestach naraz. To postrčil rukavicu a my ideme na to. Prvá komplikácia nášho idylického výstupu. Prebalali sme sa v snehu. Odopla sa mi lyža. Musíme ísť pešo, tak šplháme. Nachádzame sa presne, pozriem to, 2435 metrov nad morom. Rozhodli sme sa zostať v tejto časti tesne pod rysami. Toto sme, kde sme my. A tamto sú rysy, kde stoja asi predpokladáme Poliaci. Lebo Slovákov sme nestretli ani živej nohy. Ani živej nohy. A keďže je veľmi hlboký sneh, zabárajú sa nám nohy level 300. Rozhodli sme sa tu zložiť na štábor pre dnešok. A teraz si už budeme len užívať kávu. Kávu, slnko, vtáčika. Už chce dať čo. A lyžovačku dole, na čo sa teším ja osobne najviac. Amerika. Sama sme šli. Rysy. Prišli sme zdraví, šťastní. Hodili sme výstroj. A prišli sme. Máme ponožky druhé. S rysou. Máme dosť. Máme dosť, ako fakt máme dosť, ale bol to nádherný trip. Určite to treba zažiť. Dali sme to za 8 hodín. 4:30. Bojovali sme o život raz jedenkrát. A teraz ideme vstať hot dog a pivko. Prišli sme na to dneska s Robom, že sople idú samé. Treba ich utrieť tak pravidelne, keď človek nevie, že ich má. Oni spáňujú. Len ich sa tak otriasť aj ďalej. Alebo pravidelne vyfúkovať. Robo si práve spravil espresso. Najlepšie na svete. Zatrak. Lebo nic sme nechali na náhodu a teraz sa pozrieme, aký má výhľad. S týmto espressom.